Poď, rozprávaj. Ale ja to budem. No však dávaj, nie? Že budeš, Ale ani si mi nedýchali. Budeš v televízii, s nami budeš. ti dajú peniaze. Keše, love. Lava. Ja ci verím. To je Sandra. To je Sandra. Sandra. Sranda. Nie Sandra. Ja robíme ktoré rád. Ja ti verím. Ja priťahujem samých optilcov. Včera, dneska. Konec. Jak to robíme? Hej, počúvaj, si bol voliť Kotlebu? Čo? Kotlebu si bol voliť? Ja? Hej, Čo to bolo? Kotleba. Kotleba? Nepoznám. Ľudová strana naše Slovensko. Dáš mi číslo, to si poviem. Nepoznáš? To by si ich mal... Kotlebu poznám. Hej? To nie sú skiny. Kotlebu poznám. A ty poznáš možno Koho? môjho sňa, Matejanek. No poznám. Skade. To zlý chlapec. Matejanek. Opýtam sa, Kotleba. Kotleba bol Kotleba. Ja si neviem. Ja sa nepýtam o také veci. Ale ja sa opýtam. Dobre, Tak dobre. mi povedz. Počkaj, kto to bol? Ideme Čo je to? hore. Počkaj, Bus? ja ti verím. Kedy ti ide? Ten o 10. svidne. A potom... To je Sandra. Veríš mi? I blbek. Sandra? No. Čo to je Sandra? Kde je Dugos? Mi povedal, že mi zavolá. Sandra. Tupec. Blbek. No, choď. Povedz dačo. No. Chceš zarobiť? No, ne. Matko, No? pozdravujem ťa. Ej, daj novoročný pozdrav jej daj. Ja mu Daj. všetkým vám dávam. Hodí piku. Všetkým pozdrav. Zablahoželajte. Všetkým vám. Ľudia moji mladí. Všetkým vám dávam pozdrav. Jaroslav Hanak. Čau. Majte sa pekne. Čau. Ahoj. Ešte aj daj ty. Daj ty. Ja ti prajem. Hej, Ľubím. aj vám. Je teraz, sú teraz Je to krásne. Benoveš, viete. To je moja priateľka, Hej, vieš. to nemôžete. To bude Je to- žiadny. Je Nie, to nemôžem. krásne. Máme chloru. Počkaj, Však dávaj. dáva na teba, čo sa bojíš. Dávaj sem. No však. Dobre, však Je som to ti dal cigu, krásne. ne? Však Keď sa strašne môžem. Neplať, Jaro. Neplačem. Ale je to krásne. Všetkých týchto ľudí moc rád. Prosím, dobrý deň, dobrý večer. Prosím vás, prosím, čo? Prajem vám všetko najlepšie. Aj temu Učekovi. To je tiež písmo vec. Áno, prajem všetko najlepšie. Tak, hotovo. A viete si Ja predstaviť? zdravím prejem. Viete si predstaviť? Chudobný. Nie. To sme? Chudobný. Nie. Ne sme bohatí. My sme bohatí. Tu máme v srdci. Tá máš pravdu. asi. To jak sa prebližuje furt. Držíme sa. Jaro. Cigan. Veríš mi? Hej, To je Sandra. my sme bohatí. My sme bohatí. Sme, lebo máme. V srdci. Tak. Máme pravdu. Hej, darmový mamko. Zatancujte. Darmový mamko má do školy dávaty. Idem sa, Jano. Jaro, Ideme hore. Ideš? Hej. máš si pravdu. Nebude. Som tak viac nebude. Darmo. Ja ti verím. Vláda. Maj sa. Čau. Kde ide? Nie je žlto, Petr. Veríš mi? Jasne. Toto sa mi páči. Skúška, Toto. maturant. Dobrá, ne? Hej. Jo. Čau. Študent. Zakývaj a dáme
S Bohom. Poď čau. Ahoj. Dajte si pusu takú Dajte si novoročnú. pusu takú novoročnú. Kamarátsku. Kamarátsku, no. Nie som buzený. Ale nie, Ale nie kamarátsku. tu, kamarátska. My si dáme ruku. Aj tá kamarátsku však, buďte chlapi. Jak v Rusku, však v Rusku tiež si dajú kamaráci pusu. Ja som Dajte si pusu, neambíte sa. My si dáme ruku. Dajte, budete v Ja telke. som buzený. Ale však v Rusku Ja ti verím. Daj pozdrav ešte, som ti ty. dal ciku a nechceš dať čo mi pre mňa urobiť? A ty ja sa volas. Ja som Tomáš, však som ti A vravel. ja ty sa volas to, ja sa volas stanu. No, potom tu mi povedz. Že jak? Ty sa volas Tomáš a ja stanu, hej? Jak sa voláš ty? Ja? Ja sa volám Peťo, Peťo? Peťo? hej? Dobre. Peťo z Kubách. No, A ja zo školy. v pohode. Jasné. Ja som Jaro zo školy. Teraz ty išiel bus. Zo školy. No ale bus ti teraz ide do svitu a ty prestúpiš. Čo chcete mať až do tu? Ide aj druhý. Jak chceš. Ja ti verím. Nebudeme zakúriť.